Milé dievčatá, na vaše prianie ukážka biznis líčenia, ako sa naozaj veľmi rýchlo, vkusne upraviť do práce, aby sme nevyzerali unavene, aby sme neboli príliš preplácané, aby to bolo príjemné, aby sme sa cítili dobre aj my, ale aj tí, s ktorými budeme v našej práci komunikovať. Tak, poďme na to. Ja som použila samozrejme svoju skincare, aby pleť bola čistá, aby bola hladúčka. Použila som už fixačný gel pod make-up a naň som si naniesla make-up, respektíve podkladovú bázu zmatňujúcu. Ja ju mám v odtieni N210, ale môžete samozrejme použiť aj CC krém, pokiaľ chcete ľahkú kryciu schopnosť. Ja som použila len jednu vrstvičku, pretože mám rada, keď ten make-up je taký ľahučký, hlavne cez deň. Tak a ideme pokračovať ďalej. Čo budem potrebovať? Ja to zhrniem. Budem potrebovať hodvábny púder, k nemu samozrejme štetec. Budeme potrebovať nejakú licenku, respektíve rozjasňujúcu licenku. Budeme určite potrebovať nejakú škálu očných tieňov, konturovaciu ceruzku na oči. Ja som si vybrala čiernu, ale vy môžete použiť hnedú, šedú, modrú, ako budete chcieť. Určite budeme potrebovať obočenku, respektíve gel na úpravu obočia, respektíve na prečesanie, konturovaciu ceruzku, rúž a samozrejme nesmiem zabudnúť na špirálu a aj štetce, ktoré budem potrebovať na nanášanie očných tieňov, pokiaľ budem nanášať práškové tiene. Poďme na to. Priamo na podkladovú bázu, čiže na make-up, použijem hodvábny puder, samozrejme v odtieni vašej pleti, respektíve aby pekne korešpondovalo s make-upom. Super je takáto aplikácia, pretože otvoríte si to tu, zatvoríte si to tu, odsypete do vrchnáčika, koľko budete potrebovať. Môžete použiť aj štetec na puder, alebo štetec tento all over. Namočím ho takýmto spôsobom, oklepkám. Ja tu mám odtieň Light Medium Ivory. Pokiaľ nemáte rady vrstvičky púdrov, tak môžete použiť transparentný, ale odporúčam, aby vám to celý deň pekne držalo. Odporúčam takýto hodvábny v nejakom odtieni. Toto je veľmi univerzálny odtieň, takže len z ľahučka, pozrite, prepudrujem tú pleť, ako keby som otierala pavučinky, takže naozaj zľahka. Prepudrujem hlavne miesta, o ktorých viem, že sa mi počas dňa lesknú, respektíve sa tam potím, tak si to poriadne zapudrujem. Tak, tenúčka vrstva, nemusíte sa báť tohto hodvábneho púdra, je veľmi jemnúčky a vôbec nie vidieť, že by tam nejaký púder na tváričke bol. Tak, ideme na ďalšiu vec a to je licenka. Čo sa týka licenky, ja som si vybrala taký neutrálny odtieň. Ak chcete začať niečím neutrálnym, tak je výborný odtieň Rock Rose, alebo Shy Blush je niečo medzi marhulkou a takou ružovou. Môžete na to použiť štetec, ktorý je presne na to určený. Je to štetec na licenku. A s ním môžete dokonca aj kontúrovať tváričku. To vám budem ukazovať pri ďalšom videjku. Ale také naozaj rýchle biznis líčenie použijem teraz túto Rock Rose. Nanesiem a takú ako keby Nike fajočku urobím, pozrite tú farbu, ale ju zapracujem. Poriadne tú licenku zapracujem. Tu idem dostratená a musím dať pozor, aby som nenaniesla licenku pod pusu, ale aby bola naozaj krásne rozpracovaná. Pokiaľ nechcete silnejšiu vrstvu, tak môžete určite dať, oprášiť ten šteček, aby to bolo pekné, aby to bolo príjemné. Teraz je trend trošku naozaj jemne rozpracovať to smerom na spánkovú časť. Idem na druhú stranu, môžete ho obklepkať ten šteček. Vlastne tam, ako máme tu to jablčko, tak urobíme takúto rýchlu Nike fajočku, ja ešte trošku pridám. Teraz je trend naozaj ťahať tie lícne kosti takto pekne hore. Tak. Dobre, ona má trošku taký jemný odlesk. A môžete použiť ešte na rozpracovanie opäť takýto šteček, ako sme mali na púder. Aj s transparentným púdrom alebo s tým, ktorý máte, tú licenku jemne takto pekne rozpracovať. Úplne pekne dostratená. Vidíte, že ona robí aj taký jemný odlesk. Keby som chcela odlesku viac, tak môžem použiť opäť tento púdrik a použiť rozjasňujúci púder Glazed. On má takéto odlesky. Takže nejak to neirituje, pokiaľ by ste boli opálené Honey Glow. A je tu aj takáto trendy, úplne rozjasňujúca, zlatistá farbička. Pokiaľ chcete, aby to bolo naozaj také nude, tak touto stranou štetca zoberiem a pozrite na vrch lícnej kosti, nanesiem. A neviem, či je to vidieť, verím, že áno, teraz, keď sa to otočím, tak je to vidieť, ale nie je to také nápadné, že by som sa leskla celá. Trošku dám aj na nožtek, na dohornú peru, nech sa mi to takto leskne. A je to veľmi, veľmi príjemné, efektné.
Ideme na očné tiene. Na očné tiene použijem takýto šteček na nanášanie očných tieňov. Môžete na očné tiene použiť samozrejme aj húbkový aplikátor, taký penový, avšak treba to nakladať a až potom pekne porozotierať. Ja som si vybrala takúto studenú paletku očných tieňov ako základ, čiže takúto najsvetlejšiu farbu si nevyberiem teraz zlatistú, ale vyberiem si takúto farbičku. Môžete to nanášať aj brúškami prstov alebo štecom na nanášanie očných tieňov. Ja vám ukážem obe verzie, takže zoberiem si na preštek takýto očný tieň a nanesiem ho po celom očnom viečku. Tento je taký jemne lesklý, je mi trblietavý. Takto si ho nanesiem, veľmi rýchlo, trošku aj na spodné viečko, tak a na celom pohyblivom očnom viečku. Potom si zoberiem šteček, takýto guľatý, a týmto štečekom si nanesiem na očnicový oblúk matný hnedý tieň, čiže vlastne ťahám po línii oka a po tomto očnicovom oblúku ťahám takýto krásny tieň, aby som si vytiahla, vlastne vytieňovala toto očko a ťahám až k nosu. Tak, urobila som si tento oblúčik z tohto matného hnedého tieňa aj na druhom očku, aby sa to oko trošku vydvihlo. Keby som chcela trošku pridať na intenzite, tak samozrejme tá škála očných tieňov je bohatá, takže si vieme vybrať. A mne na to biznis líčenie to takto úplne stačí. A teraz trošku okonturujem oko, ja použijem, keďže som kontrastný typ, čiernu ceruzku a krátučkými ťahmi, pozrite, len popri línii myhalníc, ako rastú tie myhalničky. Takto. Zľahučka si prejdem veľmi jemne popri línii myhalníc a skôr ako tá ceruzka zaschne, zoberiem si šteček, môže byť takýto, môže byť takýto, tento guľatý, aby ste mali dve. A ja použijem takýto, ktorý sa používa na obočie, ale zľahučka si doťuknem tú líniu toho obočia, aby plynulo prechádzala od tých myhalníc sem. Takto smerom trošku ako keby nahor a potiahnem ju vlastne, ako je línia, tá spodná línia oka. Takýmto smerom to takto krásne zväčší oko a bude to pôsobiť veľmi prirodzene. Tak, dorábam líniu aj na druhom oku, potiahnem ju takto hore trošičku a to je celé. So spodným viečkom som nerobila vôbec nič. Nanesiem špirálku a vybrala som si takúto lež. Tie myhalnice nemusia byť obrovské, nech sú pekne upravené, takže pekne od spodu si vezmem tú špirálku, teda tie myhalnice a potiahnem v línii myhalnice, tie končeky, spodné viečko, krásne. Tak, špirálku som si dala veľmi light, obočie záleží na vás, či ho riešite, neriešite. Pokiaľ ho treba dokresliť, tak použite určite pentelku, brunet je veľmi pekný odtieň, alebo dark blonde, dark brunet, alebo môžete použiť tónovací gel, ktorý slúži na to, aby ste krásne tie chlpky na obočí vyčesali a dali im taký pekný tvar. Môžete použiť tónovací gel, ako používam ja, ale máme aj gel, ktorý je transparentný, takže pokiaľ nechcete meniť farbu, len ju tak ako oživiť farbu tých chlpkov, tak môžete použiť transparenťák. Tak, ja som použila na prečesanie, tu na konci taká kefka. No a už zostáva len rúž. Ja odporúčam nejaký pekný odtieň, ktorý naozaj nikoho neirituje. Toto je veľmi pekný, volá sa Hash Blush. Vyzerá bez kontúrky takto. Vyzerá veľmi pekne, záleží, akú použijete kontúrovaciu tušku. Takto vyzerá bez kontúrky, ale krásne je mokráž, moment. To sú všetko tiene, ktoré na tých pérách vyzerajú veľmi pekne v rámci tých pigmentov toho rúžu. A vybrala som Mo Nude kontúrovaciu tušku, ktorá je úplne skvelá na biznis líčenie pier. A ja si len trošku oramujem pusu, aby tá kontúrka bola nenápadná a aby ju hlavne nebolo vidieť, ale s kontúrkou máte tie pery viac upravené. Takže pôsobíte v tej práci naozaj krásne upravene, ako keď si dáte len rúž. A to je celé. Zobrať ho do kabelky, aby ste si mohli tú pusku pretrieť počas dňa. Ak by ste veľmi chceli niečo jemné, môžete použiť olej na pery alebo lesk. Pozrite.
je to také šťavnaté, príjemné, ale závisí od typu vašej práce. A myslím si, že keď takto pôjdete upravené do práce, že to bude krásne a príjemné a nikoho to nebude iritovať. Takže takto vyzerajú moje oči veľmi jednoducho. Tak, šup do práce a verím, že budete zažívať veľa radosti pri líčení.